Team Poprad a také světová organizace BKN vám přináší turnaj Simply the Best. Dobrý večer. Co nás dnes večer společně čeká a nemine je celkově 11 zápasů. Ještě předtím, než se k ním dostaneme, tak mi dovolte, abych vám představil supervisora dnešního večera a také prezidenta světové organizace World Kickboxing Network, Mr. Stefan Cabrera. No a samozřejmě muži, kteří jsou důležití pro každý turnaj, a to jsou rozhodčí. Hlavním rozhodčím je ze Slovenska Josef Leitner. Další rozhodčími jsou Jirky Vojvoda Maďarsko, Miroslav Horán, Matěj Kuráč, Miroslav Žižka. Takže to jsou chlapy, které se včera budete věnovat na národě, a možná jsou vyklí, především na druhou část, protože se nikomu nezavděčí. 11 zápasů nás dnes večer čeká, 10 z nich bude podle pravidel K1, pouze jeden podle pravidel MMA. V 8 zápasech, respektive 5 zápasech, bude domácí borce. Ve dvou z nich se možná představí teoretický hrdina pyramidy, protože máme tady dnes večer 4. pyramidu Supertí a hlavním mužem pro vás, všechny by tady jistě měl být Tomáš Možný. Máme taky celkově 3 tituly, které tady koneckonců vidíte rozestavěny kolem mě. Jeden z nich, jeden z těch opasů právě sloučí nebo kolem pasu jednoho z borců, který vyhraje pyramidu. O další 2 opasky budou bojovat také domácí borci. Proti Tomáši Gutovi se za Poprad postaví Denis Lanec. No a hlavní zápas celého večera, tedy ten 11. postará dvojice Stanko z Bulharska a proti němu domácí Pavel Garaj. Tak, je mi jasné, že se zatím trošku šetříte, že ta pravá atmosféra půjde samozřejmě nahoru, což jsem rád, protože jsem na loni sledoval, když jsem teda komentoval ho pro Českou rozporu a bylo tady skvělé, byť to nakonec pro Horáka nedopadlo úplně, jak si představoval, ale tohle je tedy byl úspěšný a říkám, že byl úspěšný dnes. Dámy a pánové, jména Ondřej Novotný, komentuji pro vás Českou rozporu a novou sportu Fight Club News pro vás dnešní večer a doufám, že se vám ten večer bude líbit. Pojďme tedy společně na první zápas, ještě jednou hezký večer. Jako první vstoupí dnes mezi magických 16 provazů do modrého rohu Erik Matějovský. Jeho soupeřem bude v rohu červeném ze sazovky Liptovského Mikuláše Dávid Šumiak. Budeme si představit oba borce, nejprve modrý roh, 22 let, 186 cm, 81 kg na váze. Scorpio Fighter Nitra má na svém kontě 15 zápasů, 10 vítězství a 5 porážek. Za Nitru v modrém rohu Erik Matějovský.
Červený roh, 23 let, 182 cm a 81 kg. Sadzuka Liptovský Mikuláš. A na svém kontě 18 zápasů, 13 vítězství a pouze 5 porážek. Je to mistr Slovenska K1 z roku 2014 a také šampion Euroligy z roku 2013. Za Liptovský Mikuláš červeného rohu Dávid Šubiak. Pri televíznych obrazovkách okrem kolegu Ondreja Novotného vás víta aj Robert Kmeťo, ktorý vám dnes bude sprostredkovať skôr zápasy a ich technického diania. Dávid Šubiak, ten má za sebou ťažký zápas, v ktorom podľahol naposledy Jakubovi Benkovi. Bolo to 25.9.2014 roku na jednom z Hanomag Cupov. V tejto chvíli sa ale Šubiak postavil do ringu proti skúsenému boxerovi, thai-boxerovi K1. No a ním je zverenec Scorpionsu. Tento zápas mňa osobne rozhodne zaujal z hľadiska možno techniky oboch borcov. Aspoň podľa tých predzápasových čísiel by mal mať mierne navrch predsa len Dávid Šubiak, aj napriek tomu, že posledne prehral s Benkom. Dostal totižto palcom na oko a v poslednom kole jednoducho už nemohol pokračovať ďalej. Pozrieme sa teda na tento zápas. Začína aktívnejšie borec Matejovský, ktorý je momentálne k nám bližšie a bude mať čierne rukavice. Dávid Šubiak dnes v červených rukaviciach. V tajskom boxe treba rátať s tým, že tie trojminútové kolá samozrejme v troch trojminútových kolách nám prinesú dynamickejší Thai box alebo K1. K1 je pochopiteľne viac o tých rukách, viac o práci čistých kopov ako kolenách a lakťoch, ktoré sa využívajú teda v Thai boxe. Vidíme, že obaja boxery zatiaľ držia od seba dištanc, čítajú pohyb jeden druhému. Zatiaľ nedovolujú na veľa útokov. Obaja súborci, ktorí dokázali uskorovať alebo zasahovať svojich súperov aj v prvých kolách spôsobom knockout. Teraz ale Dávid Šubiak zatlačený do rohu. Vidíme, že tá výšková prevaha je jednoznačne na strane nitrianskeho borca do Scorpionsu. Počujeme autenticky trénerov oboch odchovancov, či už to nitrianského, alebo tréner Dávida Šubiaka. Pracuj, ruky hore, rána dolu, odpovedaj. Ten dvíjakam je dobrý, ale pozor na chvíľu, poď. Dávid Šubiak už sa postavil aj môjemu Panzovi. Jednu z tých známejších boxerov, teda Thai boxerov v Európe. Ale ruky hore, rána dolu a do dvíjaku, poď. Pozor na high kick, pozor na high kick. Dávid Šubiak pri tom poslednom zápase nahrádzal na jednom z fightov, ktorými si teda už dnes povedali. Borca, ktorý bojoval. Bojuje v drese Hanuman Gymu. No tak toto prvé kolo zatiaľ myslím, že bodovo skôr víťaznejšie pre Matejovského, ktorý zasahoval presnejšie. Kráti vzdialenosť, zaboxuješ a skončíš nohou, všetko dožer. Keď zaboxuješ prvými údermi, takisto dožer.
Ale nezačínaj v diálku, potom sa zase odkrýva. Počúvaš ma? Tak skvelé, že máme reproduktory, respektíve tie zvukové lapače v blízkosti rohu, kde sa nachádzal David Šubiak. Mohli ste to počuť a ide o to, aby Šubiak začal boxovať a následne teda zakontroval svojou nohou. Myslím, že Šubiakovi momentálne radia kopy skôr na stehno, aby vyšší borec vždy na nevýhodu v ringu a týka svoje nohy, ktorá môže byť samozrejme citlivejšia na tie kopy. Ten sval je väčší a tým pádom to svalové tkanivo, ak je zasiahnuté, tak trpí niečo viac ako tkanivo borca, ktorý je, dajme tomu, nižší v rovnakej váhovke. A teda tá svalová hmota je koncentrovaná na možno ten 1 cm. Do takej hrúbky, aby tú bolesť preniesla na viaceré svalové tkaniva. Už taký možno fyziognomický rozbor úderov, respektíve dopadu úderov. Matejovský sa posúva stále vpred, zatiaľ má mierne navrch. Vydýchaj. Veď na zadný sábek, poď. Kľud. David, trojka, no. Fadilovky. Poď. Ruky hore, brána dolu. Hajky, hajky. Poď, pred na hajky, poď. Ale dávaj pozor na ten hajky. Nič. Nič, prekvapiť, nič. Na tu. David, kombinácia, pôjde noha. Hore noha, hore noha. Pracuj, Erik. Pracuj, Erik, musíš pracovať. Erik. David, hajky, hajky. Ale s rozumom. David Šubiak bol napomínaný arbitrom, ktorý dáva pozor na prácu aj Matejovského. Zatiaľ minúta 30. 3 sekúnd ostáva do konca druhého kola z 3 v prvom zápase. Začni si, David. Ona prejde, poď. Teraz Šubiaková zadná ruka šikovne prešla až na Matejovského hlavu. Poď, záver kola, poď. To je presne to, čo dostával v porade David Šubiak, nakázané od svojho trénera, takže využiť prednú zadnú, následne zakončiť tú kombináciu nohou. To je klasická kombinácia thai-boxera. Zala Matejovský kontroloval na opačnej strane, zakončil tentokrát svoj útok kopom na stehno, teda low kickom. Ešte si ho poď. Atmosféra v Poprade v prvom zápase nebola až taká živá, takže sme mohli počuť oboch trénerov poriadne. 30 sekúnd do konca druhého kola. Poriadny muž, poriadny muž. Pozor! Erik, pozor na to koleno. Ruky hore. Zadný háčik, Ruky hore. zadný hák. Ruky hore, počuješ? Pozor na zadný háč. Pozor na ten zadný, poď. Pozor na prednú zadnú, Erik, poď. Pozor na to, pekne, na nohy, poď, predná múku, Poď. záver 10, záver, pracuj 10, Poď si dole. pozor na to, príjem koleno, záver na hajky, pozor vstupu, Teraz pekne vyšiel Erikovi Matejovskému úder po odkrytí sa Davida Šubiaka. Ten inkasoval ránu priamo na nos, ale samozrejme nebol to až taký razantný úder, aby mohol skoliť súpera, ktorý prišiel zo Scorpionsu. Ešte raz sa dívame na prácu oboch boxerov. Myslím, že zatiaľ sledujeme veľmi sympatický thai-box v pravidlách K1. K1 tretie kolo, ktoré sa nám tejto chvíli rozbehne. Keď je bližšie, šupneš mu tam vždy had, poriadne, keď bude nabítka. Nesmieš tam byť pasívny. Nesmieš tam byť pasívny. To zabališ a čakáš potom. Potom chodíš si do toho, lebo ty zostal.
Potom to odpovedz, Odpovedz, Kravič. Ja mám odpovedz, vidíš, ty poriadne. Chce sa zabaviť, ako tam nehrozí nič, ale potom musíš odpovedať. Chápeš? Neostávaj. Poďme. 3 minúty s rozumom a pozorne. Pojďte borce do posledního, třetího kola. Erik s rozumom a pozorne. Začína sa tretie kolo prvého zápasu, ktoré teda začína naplno. Dávid Čubiak. Pozor, dopredu, opatrne, aj dozadu. Opatrne, Erik. Lepšia vzdialenosť musí byť, lepšia vzdialenosť. Lepšia vzdialenosť. Vidíš, že to je, poď. Odbíhací, 3, 1, 2, 3. To je ono. Matejovského sympatická kombinácia. Predná, zadná hore. Zadná ruka potom atakovala skôr spodok Šubiaka a zakončená tá kombinácia bola low kickom. Nedívame sa na odkrytý súboj, práve naopak obaja skúsene a technicky útočia jeden na druhého. Dávajú pozor. To si myslím, že je zatiaľ základom toho, že sme nevideli v treťom kole. Stále knockout. David, nestoj, David! Nič! Erik, ruky hore! Rada dolu! Poď, poď! V tejto chvíli bol Šubiak počítaný, čo je minus bodík. Erik Matejovský, ako som už spomenul, má od toho prvého kola mierne navrch a možno za to môže aj v poslednom období teda náročný zápas práve s Jakubom Benkom zo Spartans klubu z Bratislavy. 55 sekúnd dostáva do konca tretieho kola, čo je stále dosť. Šubiak už nemá toľko energie. Šubiak už dávno v laktátových hodnotách. Erik Matejovský ale pôsobí celkom schopne v posledných 30 sekundách. To je samozrejme ďalší dôvod a fantastická motivácia do psychickej strany boxera, alebo thai-boxera, ktorý a pasívka jednotke, možno vo full thai-boxe. Jednoducho dokázať svojmu súperovi, že stále vládze, že stále vie byť nebezpečný v ofenzíve, čo sa zatiaľ Matejovskému môže povedať, že skvele darí. A Dávid Čubiak, týchto 10 sekúnd, ktoré ostávajú do konca, myslím si, že bude veľmi rád, ak skončia čo najskôr. Matejovský práve po tej vete na berdých vyrazil Šubiakovi dých. Hneď dvakrát, najprv to bolo koleno na rebra, potom spodný úder. Matejovský zaslúžene si myslím, že zvíťazí. Malo by to byť víťazstvo plné v 3 kolách pre Erika Matejovského. Dávid Čubiak teda toho 25.9. má za sebou zápas, ktorý som už dnes viackrát spomínal. No a ten zápas bol len prijatie ponuky zo strany Hanuman Gymu, ktorý pripravil zápas za Jakubovi Benkovi, ktorý musel hľadať po nenastúpení svojho supera vhodnú náhradu. Ním bol aj vo váhovej kategórii, možno aj technicky vyspelým štýlom práve Dávid Čubiak. V tomto zápase sa ale Šubiakovi až tak strašne nedarilo. Matejovský tak získava víťazstvo na svoju stranu. Ale Dávid Čubiak je borec, ktorý je kvalitný. Dá sa povedať, že každý zápas je iný. Šubiak mal nabitý týždeň za sebou. Erik Matejovský z Nitry zvíťazil. Účastník aj tzv. Regard ligy.
samozrejme člen Scorpio Fight klubu v Nitre. Patrik Matejka tak môže byť spokojný s tým, čo predviedol borec z jeho klubu, a teraz sa dostaneme už teda do druhého zápasu. Slovo ponúkame opäť Ondrejovi Novotnému. A my máme před sebou druhý dnešní zápas a je to ten slibovaný jediný zápas podle pravidel MMA. Takže ti z vás, kteří mají rádi tento nejprogresivní rostoucí sport, nastavte si nyní předu na své. Mimochodem v tuhle chvíli se odehrává ve Stockholmu UFC 53 Fight Night, ten 53. Fight Night číslovaná noc UFC, kde hlavní zápas má Gunnar Nelson, islandský hlavní zabiják. A my pořád čekáme na druhý zápas jediného českého zástupce Viktora Pešty a samozřejmě těšíme se taky, že možná ze Slovenska muž, který stojí tady v ringu, Matuš Lajnc. Potles pro něj je to šampion. Tak já si těším, že právě ten chlapec to taky do UFC co nevidět dotáhne. Uvidíme, jestli ano nebo ne, ale teď se budeme věnovat dvěma mužům, kteří se nám dnes večer předvedou. Jako první přichází z MMA Michalovce Tomáš Čopa. V tomto okamihu sa dostávame teda už do zápasu MMA, alebo inak povedané zmiešaných bojových umení. Budeme si tedy opět zastavit oba borce. Nejprve modrý elf 25 let, 185 cm, 86 kg na váze. Michalovce má na svém kontě 2 zápasy, 1 vítězství a 1 porážku. Za Michalovce Tomáš Čopa. Červený 21 let, 183 cm, 84 kg na váze, MMA Top Team Košice. Má na svém kontě 6 zápasů, 5 vítězství a 1 porážka. Za Košice v červeném rohu Josef Rittner. V tejto chvíli už sa teda budeme venovať Drazovek Slovak Sportu tomuto zápasu MMA, ktorý sa do Európy a samozrejme na Slovensko či Česko dostáva v pomerne väčšom záujme.
Syntéza rôznych bojových štýlov, ako je napríklad Muay Thai, Savate, Taekwondo, Judo, zápasenie, Sambo alebo brazílske Jiu-Jitsu. Toto všetko sa využíva v takzvanom MMA. Ide o komplexnej bojový šport, ktorý teda zahrňa každú disciplínu. Boj v stand-upe, samozrejme aj boj na zemi. No a už sa dívame na ťahy, ktoré pripravil pre Čopáka Wittner. Čopák sa teraz vyhol svojmu superovi a dokázal sa dostať zo zeme. Podľa všetkého Čopák by mohol byť skôr tvrdším a lepším borcom v stand-upe, keďže sa snažil okamžite dostať na nohy. Pracuj, nestoj na mieste. Tak, to je ono. Pozor, tak, to je ono. Toč si ho. Svoj pozíciu. Dvíhaj. Roztiahni nohy, Jožko, roztiahni nohy. Dobre. Dýchaj, pracuj. To je ono. A láteč, poď. Otoč si ho, poď už pracuj. Pracuj už, Jožko. Jozef Wittner sa snažil obklúčiť Čopáka. Slení ho, poď. Poď, pracuj, stále, pozor na tú hlavu. Medzi lopatky, Jožko, hlavu. Wittner je rodeným Prešovčanom. Stiahni si ho na zem, stiahni si ho. Pracuj na ňom, Tomáš, pozíciu. Podľa úpisov na oficiálnych stránkach MMA už má za sebou zápas z roku 2012 v tejto športovej disciplíne. Zápasil proti Dávidovi Šírilovi úspešným spôsobom, porazil aj Roberta Kurčíka. Roztiahni kolena. Dole zádok, poď, to je ono. Ešte, poď. Poď, Jožko, lákeť. To je ono. A zasa koleno. Tak, poď, pracuj. Nepláč sa, vždy si ho stabilizuj si ho. Tak, poď. A poď hore. To je ono. Wittner sa dostal na Čopáka, toto je pozícia, ktorá je veľmi nepríjemná pre borca, ktorý dnes obliekol čierno a zelené trenky. Útok od chrbta. Čopák sa bude snažiť okamžite dostať sa z tohto zovretia a teraz už prichádza na radškrtenie. Dobre, to je dobré. Pozor, drž. A Wittner už pravdepodobne v tejto páke udrží svojho supera. Toto vyzerá už na nezvratnú situáciu z pohľadu Čopáka. Tak predsa len sa to podarilo Čopákovi. 2 minúty do konca prvého kola, znovu zvieranie krku, koniec. Wittner si poradil s Čopákom, ktorého trojnásobne skúšal dusiť a svojim zovretím lakťou. Wittner, ďalšie víťazstvo v MMA. MMA sa zvyčajne rozhodujú teda na zápasy v prvých kolách. Sa dívame ešte raz na skládku, ktorá opäť bola využitím juda, jiu-jitsu, grapplingu, teda bojových umení, ktoré sa dostávajú stále do povedomia viac a viac divákov a je to najmä boj na zemi. Toto utkání vítězí v prvním kole submisí Jozef Wittner. Jozef Wittner je druhé meno v dnešnom gala večeri, ktorý víťazí nad Čopákom. Bol to pekný zápas. Borci aj nejakú tú chvíľu v stand-upe. Wittnerovi ale samozrejme podľa všetkého svedčal viac ten súboj. Na podlahe ringu.
Dnes budete sledovať aj zápas o slovenský titul VKN medzi Lamancom Gutom, Možným a Kulom v štvorkovej pyramíde, európsky titul VKN. Hrať v zápase o svetový titul VKN, ďalej Matejovský. Teda zápasy úspešne Pecár a Cingel, to sú mená, ktoré sú v K1 a v Thaiboxe samozrejme známe na celom Slovensku. Tak, někdy to není úplně jednoduché se vyfotit, ale nakonec jsme to zvládli. Ještě jednou potlesk na Borce. Někdy se na mě říká rychlý prachy. Zhruba za stejnou délku takového zápasu teď při UFC 178 muž, jehož jméno za chvíli budete určitě znát všichni. Conor McGregor, obrovská irská hvězda, který totálně popláznil nejprve Irsko a teď už v podstatě i zbytek světa a začíná ovládat trošičku mediální obraz UFC, tak za nějaké 2 minuty inkasoval $150,000 plus dostane ještě poměrně zajímavou částku z pay-per-view, tedy z prodaných přímých přenosů, takže to vypadá docela zajímavě, už i co se týče peněz v rámci UFC. Nicméně my se vraťme do zápasu podle pravidel K1 a budeme sledovat první titulový zápas, a to zápas o titul šampiona Slovenské republiky organizace VKN. A jako první přichází do modrého rohu z Nitry Tomáš Gut. Jeho soupeřem pak bude v tomto titulovém zápase domácí borec a tedy za Poprad přichází do červeného rohu Denis Lamanec. Tady přijde on a pojďme se tedy podívat na oba válečníky. Nejprve modrý roh, 22 let, 183 cm, 79 kg váze, Scorpio Fight Club Nitra. Má na svém kontě 30 zápasů, 20 vítězství, 10 porážek, vicemistr světa organizace VKF a také účastník tohoto zápasu o titul slovenského šampiona VKN. Za Nitru v modrém rohu Tomáš Gut.
Šeronidov, 18 let, 180, 40 cm, 80 kg. Kickbox Gym Poprad pod trénerem Lukášem Bodym má za svým mezi profesionály 5 zápasů, 4 vítězství a 1 porážku, také amatérský mistr Slovenska. Dnes večer za Poprad v červeném rohu Denis Lamanec. Denis Lamanec a Tomáš Gút, už ste to počuli viackrát, budú bojovať o majstra Slovenskej republiky vo VKN. Teraz pohľad oboch borcov. Denis Lamanec. 3 kola po 3 minutách, ve kterých se musí rozhodnout žádný extra round. Pozbuďte oba borce do prvního kola. Sa teda púšťa do Tomáša Guta. A môžete čakať a samozrejme veľmi tvrdý zápas. Počuli si, že v tejto kategórii profi ringu, alebo v tom ringu VKN na svojom konte Denis Lamanec a do 6 zápasov 5 víťazstiev. No a Lamanec je ten vyšší borec, ktorý začal prvé kolo až šialeným tempom. Takže by sa to snažil ukončiť už prvom z týchto 3 kôl. Tomáš Gudel takisto skúseným boxerom. Zápas vyhlásený 3x3 minúty do 79 kg. Čo už je poriadna váha. Taká jednotku samozrejme. Brodca samozrejme upozorňoval Lamanca na to, aby dal tú hlavu vyššie a neudieral svojho súpera pri svojom kryte. V prvom kole, teda prvé rátanie, Tomáš Gut na malú chvíľu nevedomý, 8 sekúnd, to je presne ten čas, ktorý je tým top timeom na prestávku a Lamanec sa púšťa do Tomáša Guta, nedáva mu dýchať v prvom kole. Tak vyzerá to tak, že ako som spomenul, Lamanec bude chcieť ukončiť otázku, ktorý z týchto 2 borcov bude víťazom, šampiónom Slovenska vo VKN. Už v prvom, tam bola presná rana. Tam bola presná rana. Lamanec sa snaží zlomiť svojho súpera. 40 sekúnd ešte do konca prvého kola. Tomáš Gut už nakúpil dosť na to, aby potreboval predýchať viac ako len 1 sekundu či pol sekundy. Lamanec je, musíme povedať pravdu, lepšie stávanejším. Je vyšším, širším borcom a zatiaľ odhodlanejším. Len aby to odhodlanie prvého kola potom nemrzelo v ďalších kolách. Tréneri ale musia vedieť, čo robia. Ak ich borec vyštartuje v prvom kole, tak jednoducho mu musia veriť v tom, že ďalšie 2 kolá zvládne boxovať a po full tempe. Prvé kolo je za nami, aj napriek tomu, že bol rátaný Tomáš Gut. Lamanec predsa len neukončil tento zápas predčasne. Túto otázku vám jednoducho musím spomenúť. A otázka Denisa Lamanca, ktorý mal v čase tejto otázky, aspoň podľa videov, ktoré mám k dispozícii z Kickboxing.sk. A prečo ste dal na kickbox, alebo kto ťa doviedol do nášho klubu? Denis Lamanec mal 340 cm, 40 kg. Teda ešte nejakú tú dobu dozadu. No, oznamoval, že jednoducho, lebo sa mi tento šport páčil a otco súhlasil. Že otec Denisa Lamanca môže byť hrdý na to, že má syna skvelého bojovníka. Ten má po prvom kole samozrejme obrovskú šancu získať titul VKN.
Lamanec sa nezvoľňuje v tom svojom tempe. No teraz nechal predýchať Tomáša Guta. Gut musel ustáť aj tento typ. Gut sa začína ale trošku viac hýbať, čo Lamanca v tejto chvíli musí mierne deprimovať, že jeho posledné 3 zásahy neboli presné. Lamanec je poriadne nabudený. Ďalšia presná rana. To bol podarený plaváčik prednou rukou potom od Denisa Lamanca. By si najradšej si myslím, že v tomto momente dali navzájom hlavičku. Minúta 43 sekúnd dostáva do konca kola číslo 2. Lamanec nemá problém s tým, aby počas súboja občas zmenil garda. Teraz obaja majú pravácké garda. Minúta 10 do konca druhého kola. Tomáš Gut teraz zabránil Lamancovi v útoku duckingom do pravej strany. Tomáš Gut zachytil nohu Lamanca a okamžite kontroval. No tak, že by sa Gut vrátil do zápasu. A vyzerá to tak, že predsa len už sa naučil čítať pohyby Lamanca. 37 sekúnd do konca druhého kola. Krásny súboj v K1 sledujete na obrazovkách Slovak Sportu. V kombinácii môže byť uvedené len jediné koleno v K1. Sekúnd do konca druhého kola. Tomáš Gut v tomto druhom kole si myslím, že bodoval najmä svojou technikou, ale dostal 2 presné údery do odkrytej časti tváre. Gutovi padajú ruky, najmä po kombinácii, čo by Denis Lamanec teda mohol využívať. Tomáš Gut ale zatiaľ číta. Lamanca v tomto druhom kole už sa dostal ako tak späť do zápasu. Tu ste videli teda, ako Gutovi odkázal jeho kryt na prechádzku. Tretie kolo a posledné kolo. Tak samozrejme ani nie tak už baby ako ženy nesmú chýbať na takýchto gala večeroch. Aj v tomto roku sa teda v Popradskej aréne uskutočnilo veľké podujatie pod názvom Simply Fest, ktoré organizuje Popradský Body Gym pod vedením Lukáša Bodyho. Podujatí niekoľko vynikajúcich členov aj boxerských klubov, ktoré vychovávajú borcov v K1 celého Slovenska. Tento zápas má skutočne také vysoké tempo, najmä vďaka Lamancovi, ktorý od prvého kola prišiel do Popradu vydať zo seba maximum. Nečaká na žiadnu taktizáciu, čo by sa mu mohlo neskôr vypomstiť. Tomáš Gut
si všimol, že Denis Lamanec bol na malú chvíľu pripravený brániť sa v plnom dychu. 2 minúty ostávajú do konca tretieho kola. Úskok na ľavú stranu, potom pekná zadná ruka od Tomáša Guta. Tomáš Guta je technickejší. A Lamanec pomaly ale isto prestáva vládať. Jeho údery sú nielen nepresné, ale nemajú už tak zďaleka takú razanciu. Tomášovi Gutovi stačí ducking, teraz takmer lapil aj rozhodca. Toto je súboj dvoch bivolov, doslova do písmena. Krásna K1. Podanie Tomáša Guta a Lamanca. Lamanec ešte ide z posledných síl. Do konca ostáva ešte ale minúta 14 sekúnd, čo je v boxe strašne veľa. Počkáme na rozhodcu, či to bude uznávané ako... Nie, toto nebude rátanie. Tomáš Guta nespadol po údere. Denisa Lamanca jednoducho sa pošmykol na nohe. Že to ako rozhodcovia neberú do úvahy. Vystrčená predná ruka Tomáša Guta. Lamanec to skúsil spodným úderom. Lamanca treba pochváliť za blokovania Tomáša Guta, ktorý v tomto treťom kole neustále útočí na prednú nohu svojho súpera z tej vnútornej strany. Vnútorné low kicky, ale predsa len teda vykrývané 100%. 14 sekúnd do konca. Toto je zápas ako hrom. Vidíte, ako sa obaja borci jednoducho trhajú o ten opasok VKN. Aj. Rozhodca inkasoval možno 3 či 4 krát ranu od borcov. Na jednej strane teda tvrdý súboj. Toto už môžeme označiť slovom bitka. Na druhej strane nedisciplinovanosť na jednej či druhej strane. Tu ste videli, ako bol prerušovaný ten útok, pretože padli dve kolená. Tam lapil aj teda arbiter. No a tuto už je tá posledná bitka, ktorá už bola po časovom úseku. Ak by to bol futbal, tak by boli dve červené karty nad hlavami oboch. Nablišťaný opasok VKN. Takže borci do středu. Opasok Svetovej federácie. Za Slovensko získa jeden z dvojice týchto borcov. Poměrem 3:0 na body a šampionem Slovenské republiky organizace VKN se stává Denis Lamanec. Lamanec predsa len za svoju iniciatívu aj v prvom kole. A najmä to prvé kolo si myslím, že rozhodlo o tom, že Lamanec získal opasok. Bolo to veľmi vyrovnané. Tomáš Gut totižto v druhom kole už začínal technicky mať mierne navrch. A v tom treťom už to bola bitka ako hrom. Borec Popradu tak uspel. Domáci zástupca berie opasok. Tomáš Gut len dá pohára ako spomienku na tento zápas o opasok. Tak možná ještě slovo, Denisi, k tomu zápasu. Nechceš? To málo kdo ví, ale Denis nastupoval do tohoto zápasu s 2 zlomeninami, jestli se nepletu. Je to tak? A nechtěl vás zklamat, tak za to větší potlesk si zaslouží.
Ještě včera byl Denis na rentgenu, takže klobouk dolů skutečně, že ten zápas nechtěl zdát a nakonec si odnáší opasek. Potlesk ale také pro Tomáše Guta. Myslím, že i ringový rozhodčí, náš oblíbený Jožo se docela zapomněl, že tak nejdívám v tom zápase, že je Marčana, že to taky nestý zápas, to faulu, ale občas se to líbí. Pojďme dál, další duel a znovu poměrně zajímavý, tentokrát půjdeme váhově níže do 70 kg a jako první přichází do modrého rohu z bratislavského Hanamančimu Michal Pecár. Jeho soupeřem pak bude z Liptovského Mikuláše v rohu červeném Martin Navrátil. Pojďme si znovu představit oba borce, nejprve modrý roh, 23 let, 174 cm, 70,6 kg na váze. Hanamančím Bratislava pod trenérem Ferrostaným má za sebou 53 zápasů, 11 vítězství a 38 porážek. Za Bratislavu v modrém rohu Michal Pecár! Červený roh, 33 let, 182 cm, 70,6 kg na váze. Sazovka Liptovský Mikuláš má na svém kontě 30 zápasů, 24 vítězství a pouze 6 porážek. Mistr světa VKU, low kicku a mistr Evropy VKA full kontakt. Červeného rohu za Liptovský Mikuláš Martin Navrátil. Počuli ste štatistiky o oboch borcoch, tak Miško Pecár to v tejto chvíli nebude mať vôbec, ale vôbec jednoduché, aspoň z toho štatistického hľadiska. To, čo ste mohli všetko počuť, je Martin Navrátil obrovským favoritom. Michal Pecár takisto účastník zápasu pred pár dňami pred týmto zápasom. Michal Pecár občas sa v zápasoch doplácal až na svoj taký pasívnejší prístup. Je to ale veľmi skúsený borec, ktorý vyšiel z dielne z produkcie teda Spartansu, jedného z bratislavských gymov, ktorý sa takisto venuje K1, Thai-boxu. A zhruba pred 2, možno 3 rokmi sa dostal ale pod taktovku Fera Starého do Hanamančimu. Fero Starý teda prítomný pri Pecárovi v jeho rohu.
Zatiaľ Martina vrátil. Majster sveta VKF K1 2011 roku. A profesionálny majster sveta VKU low kicku v 2013 roku. Minúta 45. Navrátil v dnešnom zápase, nastupuje s Laváckým garde. Priznám sa, nemám Navrátilov štýl až tak odpozeraný. Poznám skôr Michala Pecára, viem, že ten nastúpil teda po svojom tradičnom garde. Minúta 10 sekúnd do konca prvého kola. Výborná, hop. Ešte noha, skús kríž. Kríž, preber ale. Oklam ho, potom to až ide. Poď na vnútorné stehno, Výborná. Pecár je skôr technickejší borec, ktorý čaká na chyby svojho súpera a potom útočí razantne. 58 zápasov je skutočne veľa, čo svedčí o skúsenostiach Michala Pecára. A verte tomu, že ak Navrátil spraví chybu, tak to Míšo bude chcieť rozhodne využiť. 17 sekúnd do konca prvého kola. Navrátil v kombinácii zapojil aj koleno. Navrátil si zatiaľ drží dištanc, uvedomuje si, že má dlhšie ruky, dlhšie nohy. A tak si Pecára nechce pripúšťať k telu. V tejto chvíli koniec prvého kola. Počujeme si, čo budeme počuť z tých ringov, ak sa dostaneme teda k tým informáciám z odposluchov. Thaiboxer v ringu. Možno pre divákov, ktorí sa tomuto športu ešte nestihli venovať a mali by o to záujem. Možno oznámim len informáciu, ktorá aj zmotivuje. Boxer sa v zápase díva vždy na stretela svojho súpera, aby čítal každý jeho pohyb. Aby vedel, stačí o pol sekundu skôr, čo v podstate súper chce spraviť. Ten sval sa zapojí tým vedomým vyslaním elektrického impulzu z mozgu, teda do svalu o niečo skôr, už do pohybu. Teda stihne dopínať celý ten svalový koordinát k tomu, aby zasahoval súpera. No a to je práve ten čas, ktorý sa dá odpozerať. Tretela je ťažiskom očného kontaktu. Navrátil nakopnutý do slabín. Poďme. 2 minúty 40. Výborný hák, áno. Výborné. Toto skúša. Michal Pecár zatiaľ útočnejší, ale to Navrátil ešte nerozbaloval svoje karty. Mám pocit, že v prvom kole Navrátil len vyčkával na svojho súpera. Preberiem, pán. Výborný úder. Hore ruky. Od dvoch úderov to musí prebrať, aj keď nohou. Výborná. Znova, kopnať tie nohy. Výborná, kopnať tie nohy, výborné. A kopnať tie nohy. No, teraz nám na chvíľu v Poprade vypadlo svetlo, takže čas by sa mal stopnúť a niečo pred 2 minútami. Borci boli teda už rozbehnutí, tak aj toto sa môže stať a medzi profíkmi. V ringu teda nie je až také svetlo, ale v tejto chvíli si teda posvietili na oboch borcov, už je všetko v poriadku. Michal Pecár teraz sa úspešným low kickom
Minúta 40 do konca druhého kola. Skús to aj na hlavu, Miško, s tou zadnou nohou. Preberám, ale znútra. Opäť vnútorný, úspešný low kick. Navrátil, skúšal útočiť svojim kolenom. Predná zadná, potom mal prísť útok kolenom, ale Michal Pecár čítal tento zámer. Oprel sa. Smerom po pruhy, aby sa vyhol tomu úderu. Presný typ. To priamy kickboxerský zásah. By tá noha mierila na hlavu alebo aj na trapez supera. To by mohlo byť definitívne konečným ortielom dnešného zápasu. Tomu ale nedošlo. Michal Pecár zatiaľ diktuje to tempo. Je v strede ringu viac ako jeho súper. 40 sekúnd. To je len samozrejme ten stred ringu je len základný alebo triviálny orientačný nástroj, podľa ktorého sa dá čítať, ktorý z borcov diktuje tempo. Výborná. Výborne, dobrá. A už. 15 sekúnd, Miško, 15. 10 sekúnd do konca druhého kola. V treťom kole si myslím, že to rozbalia obaja borci. Už úplne naplno. Dostajeme sa o chvíľu do tretieho kola. Fero Starý motivuje Michala Pecára, aby sa teda pustil do svojho súpera naplno. Jeho súper zatiaľ v tých prvých dvoch kolách, poďme si úprimne, nechal so sebou robiť, čo sa Mišovi zachcelo. Ale jedná sa o ten technickejší typ boxu. Už ste pred malou chvíľou mohli vidieť zápas Denisa Lamanca s Tomášom Gutom. Je to trošku o niečom inom. Nepríjemne tvrdé low kicky od Michala Pecára. Tam ste videli aj zásah kolenom, ktorý podľa všetko mieril len do krytu. Od Martina Navrátila. Nenechaj sa odtlačiť, poď Miško! Výborný úder! A znova poď Kristi do toho, hore ruky! Ideš! Noha! Oj! Poď Miško, podýchaj! Výborne, znova! Mišo skúša ísť po súperovej a pravej nohe. Vidíme, že sa snaží Navrátil meniť vzdialenosť medzi oboma borcami. Samozrejme, ten dištanc je výhodnejší pre Michala Pecára. Respektíve, samozrejme, ak tá vzdialenosť dištancu sa kráti. A Mišo Pecár si uvedomuje slabú prednú nohu súpera. Stále mu na ňu útočí. Občas prekvapí, samozrejme, predná zadná. Následne snaha o high kick, alebo dokonca aj o front kick, ale cesta cez low kicky by mohla byť úspešná. Minúta 23 sekúnd ostáva do konca. Navrátil s kickboxerským prejavom. Vidíme tú nohu vystretu, ktorá útočí z hora na hlavu Michala Pecára. Aj tie kolená navíc si brenejšie Michal Pecár. Rozdal ich síce veľa, ale vidíme, ako naháňa svojho súpera. Ako mačka myš. 55 sekúnd do konca.
Podľa tej štatistiky mal byť Michal Pecár dnes borcom, ktorý bude mať obrovské problémy, ale myslím si, že skôr väčšie problémy mal Navrátil. Teraz ale koleno. Pecára na malú chvíľu zatriaslo, okamžite ale naznačoval, že sa nič nedeje a môže pokračovať ďalej znovu. Ten tlačený high kick, ten dvíhaná, ostrá noha, ktorá bola opäť vystretá, nešlo ten typický úder z boku na hlavu. 20 sekúnd, to malo chvíľu do konca tretieho kola. Pecár ešte skúsil naskakovaným kolenom kontrovať Lavonového. Martina Navrátila. Koniec zápasu. No tak uvidíme, o čom rozhodnú diváci, teda rozhodcovia, diváci poďakovali obom zúčastnením za tento zápas. Uvidíme, čo si teda vypočuje Martin Navrátil a na druhej strane Michal Pecár. Uvidíme kickboxersky podanie Navrátila. Navrátil je teda typickým kickboxerom, to môžeme vidieť aj z týchto obrazov. Michal Pecár bol odchovaný v thaiboxerskej dielni. V dielni, ktorá vychovávala borcovka 1. Podľa informácií, ktoré mám k dispozícii z osobných skúseností, je Michal Pecár pripravený naskočiť aj do thaiboxu. Tak Navrátil predsa len víťazí. Boli to ale body, ktoré rozhodli o udelení víťazstva práve pre Navrátila. Sympatický zápas. Martin Navrátil z Liptovského Mikuláša má lepšiu štatistiku, aj to je samozrejme určite plus na to, aby možno aj vo vyrovnaných zápasoch dostal Navrátil práve zelenú. A treba pochváliť oboch borcov, ktorí predviedli sympatický zápas.